Krásne nad Kysucou sa v 1. decembrovú nedeľu 2023 konali tradičné Ondrejovské hody na počesť patróna kostola a celej farnosti svätého Ondreja. Svätú omšu vo farskom kostole celebroval dekan farnosti Marián Vojtek a kaplán Miroslav Cvrkoň. Anielským spevom počas celej svätej omše ich sprevádzal spevácky zbor Makabi. Iné mestá či obce oslavujú svojich patrónov v letných mesiacoch, ale i v zimnom termíne hodových slávností mesto Krásno vie zabezpečiť kvalitné podujatie na počesť vysviacky kostola. Počasie bolo práve zimné, až mrazivé a krásňania i návštevníci z okolia sa mohli presvedčiť, že sa oplatí prísť na námestie svätého Ondreja. Od skorého rána sa po meste šírila vôňa medovníkov, sladkostí, ale aj medovinky. Každý si prišiel na svoje. Nechýbala ani tradičná zabíjačka a rôzne špeciality, ktoré pripravil Ľubo Kubla so svojou partiou. Či už to bol chlieb s masťou a cibuľou, tlačenka, jelitká, klobáska alebo kapustnica. Okrem stánkového sortimentu si návštevníci mohli zakúpiť vianočné darčeky a vychutnať si príjemnú atmosféru pri primátorskom punči. Dnes už tradične robíme Ondrejovské hody, ktoré sú spojené spoločne s otvorením vianočných trhov, aby si okusili zabíjačkové špeciality, punč primátora a proste aj nakúpili na Vianoce možno darčeky. Stretli sa tu s priateľmi, podebatovali, takže tú vianočnú atmosféru trocha nasiahli do seba a po obede budeme pokračovať zasa na námestí, kde máme už vianočné trhy a ľudia tam radi chodia tiež sa zabaviť a na punč, na špeciality, na jedlo. Takže ja želám, aby tak ako začína dneska prvá adventná nedeľa, aby tento advent štvortýždňový, aby každý mal ten pocit, že sa Vianoce blížia, aby ľudia spomalili, aby možno tie vzťahové otázky medziľudské, aby sa urovnali a aby sme sa pripravili na tie najkrajšie sviatky roka a na šťastné a veselé Vianoce. Aj v Krásne sú vianočné trhy spojené s predajom sezónneho tovaru aj tradičných ľudových výrobkov. Nachádzame sa v Krásne nad Kysucou, na hody, Ondrejovské hody, v Krásne nad Kysucou. Toto je ináč moja tvorba, ktorú tvorím. Zvončeky, jelenčeky, všetko vytvorím. Ináč vyrábam aj na zákazku, aké zvieratko pošlete, také vyrobím. Dobre, lebo je aj počasie také prírodné, sňažik nám páda, není mráz a Grapa prispôsobil tomuto počasu všetko, že predáva klobasečky, vínečko, takže je tu, sa mi zdá dobrá atmosféra a je to dobré. A chceme vyhrať vždycky podsvine s tým chvostíkom, lebo baby majú radi chvostík a chceme to vyhrať a nikdy sa nám to nepodarí. Takže neviem tento rok, ako to bude. Veľmi dobre, pekne, krásne. Do Žiliny. Ten starostov punč je perfektný. Stánkový sortiment bol aj tento rok veľmi pestrý. Ľudia mali najväčší záujem o trdelníky, perníky aj medovinu. Na dobrú nôtu sa naladili vďaka folklórnej skupine Vrabčiar a kysuckej muzičke, ktoré vyspevovali a vyhrávali počas celého dňa. Tento rok mesto poprvýkrát pripravilo pre návštevníkov tombolu o prasiatko, ktoré určite urobilo radosť dvom výhercom. Musím sa pogratulovať dvom výhercom, ktorí vyhrali popol prasati. Ja im želám, až urobia z toho chutné jedlá a sa teda aj podelia so susedmi a nech majú príjemné Vianoce. Budeme mať, ďakujem moc. Výborne, lebo som niečo prvýkrát v živote vyhrala. A som moc spokojná a šťastná.
Hodová nedeľa bola zároveň aj prvou adventnou nedeľou, kedy sa v kostole posväcovali adventné vence a sviečky. Nebolo tomu inak ani na námestí pred mestským úradom, kde nechýba ani tento rok krásny adventný veniec, ktorý v podvečerných hodinách posvetil dekan farnosti Marian Vojtek. Primátor mesta Jozef Grapa pripomenul symboliku adventného venca a poďakoval všetkým zúčastneným pri zapálení prvej adventnej sviece, ktorá symbolizuje mier a príchod najkrajšieho obdobia v roku Vianoce. Zasvietila sa prvá adventná svieca, aby pripomenula nielen kresťanov, ale aj návštevníkom krásna a všetci, ktorí tu chodia, že blížia sa Vianoce, čas adventu, aby sme možno duchovne pookriali, aby sme sa duchovne zamysleli nad významom Vianoc, lebo najmä my, kresťania, máme tieto Vianoce mysli mať, že narodil sa Ježiš Kristus, náš Spasiteľ, ktorý nás bude sprevádzať potom celým životom. Vždy sa na Vianoce robí také nielen duchovná očista, ale aj také dobro. Takže nech nám tento duch adventu vydrží ešte veľmi dlho a myslím si, že ak sa budeme takto správať nielen počas adventu a Vianoc, tak v Krásne, ale aj na Kysuciach sa bude dobre žiť a budú dobré ľudské vzťahy.